Gracias a dos cosas, ¿no? Gracias a dos cosas. Dobre deň. Poďte sa ako mám normálnu spolužiaka. Tak to vám bude po 4. ročníku, dobrý. Je múdro, mám. Šiltovku. A okuliare slnečné, hej. Z iných život. Dávaj, lupa. Ja viem. Dobre, prišiel šiltovku. Kurwa, ci kupiłem te filmy. Oj, ty Číňa. A ma być czy... Normálne, to takto po škole, celý deň. A daj sa len krátko Instagram. Budeš chorý, neprídeš na stranu, dobre? Ale jak to čo?